No dobre, tak deň začína kávou. Ako každý, poriadne silnou. Keď si spravím kávu, tak väčšinou sa pozriem, že na nejakú robotu, ktorá mi ostala z predchádzajúceho dňa. Sú to nejaké code reviews. Code reviews, tam pozerám si zmeny v kóde, ktoré spravili a buď ich schválim, alebo tam dám ešte nejaké pripomienky. Robíme sa navzájom v týme, že každý každému, takže nie sú tam žiadne výnimky medzi seniorom, juniorom alebo niečo také. Prečo robíme code reviews, tak tam sú asi také tri hlavné dôvody. Prvý je tá kvalita kódu. Keď sa viacero ľudí na to pozrie, tak je to jednoznačne lepšie a kvalitnejšie. Nájdu tam viacej chýb alebo vedia navrhnúť nejaké lepšie riešenie, možno viacej pasujúcejšie na daný problém. Druhý dôvod je, že sa zdieľa tá knowledge. To znamená, že sa v podstate zvyšuje bus faktor. Bus faktor znamená, že koľko programátorov môže prejsť jeden autobus, preto aby firma stále dokázala ďalej fungovať. A tretia vec je také zlepšovanie v týme, že jednak aj junior sa môže ďalej učiť od seniorov, ako oni navrhujú nejaký kód, ako ho robia, vlastne získajú takú tú hands-on experience s tými druhými programátormi. No a po code reviews následne začnem pracovať na svojej robote. Pozriem si v Jira, aké mám tikety, jeden si zoberiem, začnem sa mu venovať, preskúmam ho, navrhnem riešenie, napíšem k tomu nejaké testy, dám to potom zase jachala na code review, ktoré väčšinou oni sa na to pozrú niekedy okolo obeda, keď prídu z obeda s takými plnými žalúdkami, tak potom mudrujú. Následne, keď dostanem code review a všetky testy mi zbehnú, tak to deployujem. Teraz sa ideme spolu nájsť. Dneska sme si dali burger. Dobrú chuť, chalani. Taký náš programátorský deň tak oficiálnejšie začína o 10:00 na dennom stand-upe, kde si porozprávame, čo sme robili deň predtým a čo ideme robiť tento deň. Pobavíme sa možno, že čo bolo lepšie ako robiť. Tie daily stand-upy sú super aj na to. Ak niekto chce niečo prediskutovať s týmom, tak len nám to dopredu povie, že na tom dennom stand-upe chcem toto prediskutovať a nemusí hľadať nejaký špeci termín medzi všetkými developermi, že kedy všetci môžu. Ja sa venujem dokerizácii, takže tomu budem dneska pokračovať. Dokerizácia, to je vlastne, snažíme sa všetky naše aplikácie zabaliť do Docker Image a potom ich následne pomocou Docker Farmu deployovať na troch fyzických nodách, aby sme boli vysoko dostupní. Súčasťou tejto dokerizácie je to, že sa snažíme pre aplikácie vytvoriť aj Continuous Integration Pipeline, ktorá má za úlohu to, že skontroluje náš kód, zabalí ho do nejakého imidžu, následne tam spustí testy a potom ho deployne. Dneska sa venujem práve tomu, že sa snažím spojaziť migrácie, aby potom, ako deployneme niečo na staging, tak sa spustili aj migrácie, nejaké databázové migrácie, ktoré aplikujú nejaké zmeny, ktoré sme predtým nakodili. Celkovo ako tým sa venujeme vývoju iba interných aplikácií alebo iba nášho interného softu. PHP tým má na starosti našu webku, náš webadmin a ešte pár interných toolov, ktoré používame ako zamestnanci AppSupportu. Celý tým pracujeme v takých troch hlavných streamoch. Prvý stream sa venuje technickej prerábke. Zdedili sme trošku viacej legacy softvéru a tento rok sme začali pracovať na jeho prerábke. Ideme do toho celkom ambiciózne, že v rámci každej prerábky nie je to len taký refaktor, ale pridávame tam aj nejaké nové featurey, aby nejaké tie benefity videli aj tí zákazníci, okrem toho, že to bude zrazu rýchlejšie. Ďalší stream, ktorý u nás je, sa venuje takým marketingovým projektom. Sú väčšinou projekty, ktoré pridávajú nejaké nové produkty do nášho portfólia, alebo ktoré zavádzajú nejaké nové featurey, ktoré sa nedajú spraviť za pár dní. A posledný stream sa venuje hlavne operatíve. Sú tu rôzne bugy, ktoré nám nahlásia naši zákazníci, alebo ich nejako nájdeme my sami. Alebo sú nejaké featurey menšie, ktoré trvajú menej ako týždeň. Super, pipeline nás behla, migrácie tiež behli, testujeme, či nám to funguje. Jo, aplikáciu na stagingu mi deployilo, marketing si môže testovať veci, ako potrebuje. A na premiére to na dneska padla.